Čaute, čaute. Dneska nešoférujem, dneska ma vezuje môj milovaný manžel, ktorý bude na konci kričať do pletenia. Tak nebudem. Nebudeš? Ne. A prečo ne? Tak už to nebolo také, že to budem robiť. No a ešte vezeme nejaké veci, prevážame. To na nejaké, no, plná budka za mnou. A chcem vám len pripomenúť, že už máte hore nado mnou, máte link, nepísala som tam nič, lebo som to teraz tam zadávala v aute, ale dosť blbo sa mi do toho ťuká. A nakoľko včera tam už neviem kto, ale niekto písal komentár, Katuška čau, niekto tam písal komentár, že skúšal servitkovú techniku a že sa mu to nepodarilo, niektorá šikovnica odtiaľto z kurzu, a že skúšala tú servitkovú techniku a že jej to nešlo a že odvtedy si to netrúfla vyskúšať. A v podstate niekedy sa nám stáva v živote, že nás možno zablokovalo niečo ešte v detstve, ešte keď sme boli malí, že nám niekto v škole, škôlke, v jaslách, doma povedal, že nerob to, lebo sa ti to nepodarí, alebo nerob to, lebo pokazíš materiál a podobne. A stretávam sa s tým, že sa bojíte, alebo píšete mi aj do Messengera, že ja sa bojím začať, mám aj prúty, ale bojím sa začať. A vtedy sa vždy pýtam, Elenka, už ťa vidím, čau. Vtedy sa vždy pýtam, čo sa môže najhoršie stať, keď chytíš tie prúty do rúk, keď urobíš veci podľa toho videa, ktoré tam máš odo mňa, a čo sa najhoršie môže stať, keď budeš pliesť a nebude to možno podľa tvojich predstav. Čo také hrozné by sa stalo. A toto hodne ľuďom pomohlo, že zrazu, keď si dáš tú otázku, čo také najhoršie sa môže stať. No tak pedik stojí 10 eur, ten jeden pol, 12, 11 eur, jeden ten polkilový kotúč. A ty v podstate minieš na ten jeden košík nejakých 100 gramov. Takže môžem stratiť, dajme tomu 3 eurá. Môžem stratiť, alebo 4 aj s dnom. A čo ešte najhoršie sa môže stať? No, že proste, no ja ani neviem. Ale viem, že to pomohlo dievčatám, že potom chytili tie prúty do rúk, že začali pliesť. A to mi tak pripomenul ten príspevok, že ja som skúšala servitkovú techniku, ale nepodarilo sa mi to, nešlo mi to. A preto som to už odvtedy nerobila, ani som sa to nedala. Ale tuším, tam potom aj bolo napísané, že teraz to už vyskúšam, lebo už mám základnú školu pedagogiku, teraz nie som istá. Takže ak sa niečoho bojíš, ak máš z niečoho strach, máš strach začať, alebo si chcela začať pliesť a nešlo ti to, tak teraz nado mnou máš link a máš jedinečnú šancu do dnešnej polnoci využiť aj túto cenu, ktorá tam je, a prihlásiť sa do tohoto kurzu, kde ťa povediem. Dievčatá, ktoré absolvovali všetky moje online kurzy, ktoré som viedla vo facebookových skupinách, ako majster uzávierok, presný vrchnák ako lúsk, alebo Mikuláš, čo nám dáš, tak už ste videli ich výrobky už tuto dole v skupine, už ste videli, ako krásne pletú, a oni samé, niektoré z nich prekračovali svoj tieň, prekračovali svoju zónu komfortu, alebo vystupovali zo svojej zóny komfortu, že to boli, dajme tomu, začiatočničky, a aj mi písali, keď som len v pedagogovej škôlke, môžem to skúsiť do toho. A ja som si bola istá, že ich to viem naučiť, pretože počas toho kurzu ti naozaj vediem ruky. A
Potom vidíte tuto dole u nás v skupine všetky tie krásne výrobky, čo tie dievčatá uplietli. Jak ten vrchnák, alebo tie čižmičky červené, mikulášské, alebo tie uzávierky, tak to bol wow kurz. To bol fakt úžasný kurz a som hrdá na všetky dievčatá, ktoré to tak krásne zvládli, aj keď boli naozaj úplne začiatočničky, alebo možno už plietli pár košičkov, že prišli z nejakého liečenia, plietli pár košičkov a zistili, že chcú sa toho naučiť viac, toho pletenia košikov z pedigu, ale že nevedia kde. Pretože na internete sú dosť neucelené tie návody, sú tam len ukážky ľudí, že keď sa aj ty rozhodneš, že teraz natočím video a dám ho na YouTube, že pletieš niečo, ale v podstate, keď tam není to vysvetlenie, tá informácia, prečo to robiť takto, prečo to robiť týmto spôsobom, prečo to robiť týmto štýlom, tak v podstate nevieš, robíš to len mechanicky a keď ten videonávod zmizne niekde v tom labyrinte internetu, že si ho nevieš uložiť, tak nevieš sa k tomu vrátiť. A vždy je lepšie vedieť, prečo práve tak mám položiť ten prúd. A vy, čo už chodíte so mnou na tieto kurzy a už to poznáte, tak viete, že vám okolo toho hovorím veľmi veľa ďalších vecí, ktoré mi v tej chvíli napadnú. A ukážem vám aj postup, že takto to robím. Môžete to robiť aj takto a upletiem kúsok, potom ho vypletiem, ale my sa to teraz budeme učiť takto. A v podstate, už keď si v tej skupine máš to video, tak môžeš si vyskúšať obidve tie varianty. A to je na tomto úžasné. No a sa veľmi teším, už vás pár je v skupine Lásky plné srdiečko. A boli tam aj otázky, že máte poobednú, či to stihnete a podobne. V podstate stihne to každý, každá. Začíname o 18. večer. Osvedčilo sa nám to z posledného kurzu, z toho vrchnáka, že sme išli pekne od 18. a plietli sme, mali sme čas, mali sme pohodu a že sme si to spolu užili. Dievčatá uplietli nádherné košíky a vďaka tomu, že som im hovorila veľa variácií okolo toho, tak čo tam pridávajú teraz tie košiky už aj po kurze, lebo majú stály prístup do tej skupiny, tak vedia si oživovať ten kurz. Takže vy dámy, ktoré budete náhodou na poobednej, alebo neviete byť vôbec od začiatku na tom kurze, že nie že poobed na nočnú, keď ideš, pretože keď ideš na nočnú, tak možno odchádzaš tak z domu, aby si bola o 10. v práci, o 22. Ale keď ideš, že si na poobednej, tak dajme tomu začínaš o 14. a končíš o 22. Tak si ten kurz nájdeš v tej skupine. Nájdeš si a ja tam, budeš si púšťať to video a ja tam hovorím to isté, čo aj v tom videu, čo v tom živom kurze. Tam je jediná tá vec, že sa nevieš opýtať, ale pýtajú sa iné dievčatá za teba. Takže dievčatá, tam je vždy okolo 150 komentárov pod tým videom, pretože my spolu komunikujeme. A ja by som aj urobila tie miestnosti, že by sme to prietli, že by sme sa aj videli, počuli, lenže to sa nenahráva. To by bolo ozaj jednorazovka a ja by som bola viacej rada, keby sme to mali zadokumentované, že ten kurz nám tam zostane, máte ho, no a budete si vedieť upliesť. Počkaj. No. Takže najväčšie srdiečko. Potom je tam menšie a potom tam máš najmenšie a oni všetky tri takto, ja som ich tak urobila, aby takto do seba zapadali. Tak
Takže keď aj budete mať chcieť si urobiť, vy, ktorí ste si zaškrtli v tom formulári, kde ste si objednávali tento kurz, ktorý je do dnešnej polnoci za ozaj špeciálnu, extra, super výhodnú cenu, tak vy, ktorí ste si tam zaklikli aj tento balíček, tak vám prídu tieto srdiečka, pedika, nejaká tá drobotinka, ako vždy, lebo to vám vždy posielam, máte v tom hneď aj poštovné. Takže v podstate už len prídem, keď zajtra pôjdem do práce, pozriem to všetko, som to objednal, naťukám to do DPDčky a to, čo budem mať vyrezané, nachystané, to vám odošlem. V podstate máte stále čas, pretože kurz začína 26. takže budete mať veľa, veľa času sa pripraviť. No a nakoľko som začala s tými blokmi a s tou technikou, tak vy všetky, ktoré by ste si chceli oživiť cervitkovú techniku, tak si po uhradení môžete dostať, dostávate sa do tejto skupiny a už tam na vás čaká nadabovaný kratulinky, ale ozaj presný videonávod, ako si urobíš cervitkovú techniku. Ja vás pozdravím, teraz sa to dá, keď som tu sama, tak sa to nedá. Nazdar, Martinka. Čakaj. A môžeš si oživiť podľa toho kurzu, ktorý už máš v tej skupine Lásky plné srdiečko, tak ako dievčatá, ktoré tam už sú. A môžete si naservitkovať jedna do toho termínu, máte na to hodne času. Pletú vám 3 srdiečka, pliesť budeme len jedno a tie ďalšie dve si potom upletieš sama podľa toho videa. Akú veľkosť si vybereš na tom kurze, to už bude na tebe. To už potom nechám na teba. Ja budem robiť to najväčšie, vy môžete robiť to menšie, pretože aby ste stíhali, aby ste mali menej dierok, to budete mať jednoduchšie. A ja keď budem robiť to väčšie, tak ja zase poznáte tie moje ruky, že ja a už to ide, už to mám hotové. Tak pripomeniem, vy, ktoré ste ešte nikdy neservitkovali, vy, ktoré chcete servitkovať a neviete ako na to, a vy, ktoré ste aj servitkovali a nedarilo sa vám, tak v tomto kurze nado mnou hore máš link, klikni si, prečítaj si, čo je tam na stránke, prečítaj si informácie a rozhodni sa, či ideš do toho s nami. Kurs bude 26. februára o 18. A či máš dennú, nočnú, poobednú, či budeš tam alebo onam, vždy sa ku kursu dostaneš, pretože on tam zostane. No a vy, dievčatá, ktoré už potom ten kurz, ktoré ste si zaškrtli tieto dna, tak sa posnažím to poslať čo najrychlejšie, ale tak budem robiť klasické objednávky a zároveň s tým budem vybavovať aj toto, pretože to nepotrebujete hneď. A servitkovú techniku si viete vyskúšať na akýchkoľvek dnách, na akýchkoľvek tvaroch, na akomkoľvek množstve dienok. Anička nám tam dala včera tie krásne ružičky do skupiny Pedika kurzy s rybiškou a tam bola teda tá debata o tých servitkách a tak to aj odporúčam, tak to robievam aj ja, že keď chcem servitkové dna, alebo keď idem na trhy, na jarmoky, keď boli teda ešte pred rokom, tak servitkujem naraz veľmi veľa dienok. Poprvé, ušetrí ti to veľa času, pretože robíš tu jednu vec, nie si vytrhávaná z tej jednej veci a o to ľahšie ideš, máš si v takom tom prúde, v tom flow, jak sa tomu hovorí, a zobereš si tie dna a urobíš ten prvý úkon na všetky dna, ktoré chceš. Potom urobíš tie ďalšie úkony, ktoré máš aj v tom videonávode a nachystáš si servitky a je tam ozaj dôležité, aby ste tie dna mali vytuhnuté, aby boli veľmi dobre uschnuté, aby ste, lebo keď držíš, jak pletieš a jak držíš, tu máš tie osnovy a jak držíš medzi osnovami tie prúty, tak sa môže stať, že nech tom zavadíš o to dno
A keď to nie je vytvrdnuté, je to ešte mäkké a ono to môže byť klamlivé, že je to vytvrdnuté, nemusí to byť. A to budeš vidieť aj cítiť na tom dne, či je ešte mäkké, suché, či sa ti lepká tam prst o to dno, alebo či ho máš to dno už vytvrdnuté, dobre uschnuté a to je najlepšie na opletanie. Takže deň, dva, tri predtým, keď budeš mať tie dna ozaj uschnuté, vytvrdnuté, zalakované, trikrát, odporúčam naozaj trikrát, tak potom sú naozaj veľmi dobre pripravené na opletanie. Takže dámy, ja sa na vás teším. Ozaj, ešte ak by ste mali otázku, pre koho je ten kurz určený, ja som to aj napísala na tú stránku, tak je to aj pre baby, ktoré už pletú dlhšie, ale napríklad máš problém s týmto, s touto časťou, aj s tým zakladaním na tejto časti, alebo s týmto rohom, alebo ak sa ti stalo, že si uplietla srdiečko, ale na vrchu si mala kruh, alebo teda nejakú takú neurčitú elipsu, alebo neurčitý tvar, tak aj pre teba je to vhodné. Ak si úplný začiatočník a prišla si medzi nás do tejto skupiny teraz nedávno a napísala si, že chcem pliesť, neviem ako začať, alebo si plietla z papiera a tiež nevieš, ako začať s pedigom, tak aj pre teba je to vhodné. No a jak som aj napísala na stránku, už tak možno tak sebavedomejšie, že a pre vás všetkých, ktoré milujete kurzy so mnou, lebo naozaj na tom kurze je to, až keď tam budete a zažijete to, tam je ozaj úžasná nálada a bavíme sa a je tam veselo a píšeme si, komunikujeme, aj keď vypočujete len mňa, ja vás nie, ale máme tam komentáre a rozprávame sa, takže ja odpovedám, vy mi napíšete a ja vám na to odpoviem, takže vy počujete tie odpovede. A je to taká ozaj úžasná možnosť aj tak sa niečo naučiť, aj keď máme teraz tieto možnosti obmedzené len takto internetovo. Ale teším sa, keď sa podarí, tak jak sme to vychytali z Nelkou Džerby, že sme vychytali medzierku medzi lockdownami a sme boli na živom kurze a sme si to ozaj užili. A potom určite urobím jeden veľký kurz, obrovský, jak som hovorila už minule, že by som rada urobila nejakú Guinnessovú knihu rekordov, že najviac upletených košičkov na jednom mieste na svete, že proste sa dáme do jednej miestnosti. Ale v podstate to môžeme urobiť aj takto internetovo, že si to vyrátať, že koľko ľudí príde na taký kurz a koľko ľudí dokáže upliesť jeden košík, aby sme si to spoločne užili. A tak ten fyzický kurz to vieš zariadiť, že holub. Bo ja som naozaj cez to ukazovanie, naučenie a z týchto administratívnych vecí mne stojí hlava. Tam mám ja lockdown. Tam mám ja zatvorené navždy, ale milujem ukázať, viem vás to naučiť, teším sa vždy na vás a to už u nás je taký režim, už môj muž večer, dneska máš kurz? Áno. No, čo ti pripravím, kam ti to dám, ako, tu som ti dal stolík, tu som ti dal šamlík, tu som ti dal vodu, tu prúty si donies sama, lebo neviem čo, kde a tak, takže ako sparing partner úžasný, vo všetkom pomôže, čo sa dá, čo môže mi pomôcť poradiť. No a potom my si to spolu vieme užiť. Dobre, babi, takže nado mnou, tuto hore máte link, celá stránka je vypísaná, rozpísaná. Tuto dole do komentárov dajte otázočky, čo by ste chceli ešte vedieť, ak som tam náhodou niečo nedala. Hlavne vy, nováčky, alebo nováčkovia v tejto našej pediga kurzy z Rybiškov skupine, aby ste si mohli byť isté, aby ste dostali odpovede na vaše otázky a aby ste sa mohli tohoto kurzu v pohode zúčastniť. No, čo ešte poviem, Malo? Ja, že povieš dopletenia?
do pletenia. Čaute, majte sa krásne a prajem vám krásnu nedeľu. Čaute.